Dobré ránko, ahojte, ja som Luky a vítajte u turistov z juhu. Práve sa nachádzam v obci Podhorany a chystám sa na krátku túru. Idem na Žibricu, je to taká rýchlovka. Mal by som byť za hodinku a pol, hodinku a 3/4 hore. Zaparkoval som na parkovisku pri kostole alebo pri obecnom úrade, je to tak medzi. A tu kúsok mi začína turistický chodník. Tak teda vyrážam popod viadukt popri žltej trase. No ale značené je to tu pekne. Každú chvíľu nejaká značka, tam sa mi zdá, že je ďalšia. Blata je tu tiež hodne. Začiatok túry z Podhorian je poväčšinou po takýchto chodníčkoch medzi poľami a teraz sa už konečne začína dostávať do nejakého lesíka, hájka alebo niečo. Stále po žltej značke, medzi stromami. Práve som dorazil k rozcestníku pod dlhou skalou 2. Jednotku som ešte nevidel, ale určite to bude pecka. Kračujem teda smerom od neho po žltej. Tak na teraz mám dušu na mieste. Mení sa nám trasa, ideme na červenú a tá vyzerá strmšie. Vyzerá to tu na nejaký výhľad. Tak sa idem pozrieť. Zobor. No ale tu je ten výhľad na Zobor trošku lepší. Tak som prišiel na Žibricu. Trvalo mi to sem asi 60-70 minút, zatiaľ som zakotvil tu na hojdačke. Ale idem sa pozrieť ďalej, myslím, že by tam mala byť aj nejaká kniha vrcholová, kde sa dá zapísať. Ale zatiaľ si užívam výhľady na Zobor. Takže hojdačka je vlastne pod Žibricou. A podľa rozcestníku mám ešte 15 minút na to, aby som prišiel hore. Verím tomu, že to dám za 5, tak zatiaľ čau. Tak nakoniec to nebolo 5. Ale boli to asi 2. A to je asi na dnes všetko. Čau.